strážcovia medzihviezdnych priestorov. V symbolickom jazyku apokalypsy sa anjeli objavujú ako tí, čo ovládajú svet hviezd, nebeskú oblohu, kde sa zvyčajne odohrávajú ich boje so zlodukmi v nebeských sférach a odkiaľ púšťajú svoje rany ako trest na bezbožných tohto sveta. Obraz anjela, ktorý zatrúbil a hviezda spadla z neba na zem a anjela, ktorý stojí v slnku, z ktorého ako z gigantickej kozmickej kazateľnice zaznieva jeho hlas v priestore, ak to vezmeme doslovne a odhliadneme od symbolickej hodnoty týchto veršov, dáva predstavu o veľkosti anielskej vlády nad vesmírom, nadvláda, ktorá je chcená a sprevádzaná prozreteľnosťou a ktorá má presné zameranie ako celé stvorenie slávu Najsvetejšej Trojice a dobro všetkého tvorstva. Istý ctený spisovateľ, ktorý žil v nedávnej dobe, nám vykresľuje nemysliteľné možnosti, povzbudzujúce božské tajomstvá, ktoré nám jedného dňa budú vyjavené. Hovorí, je pravdepodobné, že anjeli riadia pohyb nebeských sfér, pre ktoré sú oni sami, zdá sa, živými zákonmi. Môžeme sa domnievať, že im sú zverené jednotlivé zóny viditeľného stvorenia. Tým istým spôsobom, ako pred vekmi, počas geologických revolúcií, ešte predtým, ako prišiel človek, bdeli nad koliskou ľudstva, takisto im bola zverená aj úloha bdieť nad hviezdami, ktoré sú v hojnosti roztrúsené v obrovskom priestore v perspektíve príchodu rozumných bytostí, ktoré musia postupne obývať svety počas miliónov a miliárd rokov, až kým stvorenie prinesie Bohu a jeho synovi dostatok svätých duší, ktoré si ich láska želá, a dostatok slávy, ktorá im patrí. O jedno storočie neskôr istý súčasný autor, opierajúc sa o nedávno astronomické objavy, je schopný lepšie objasniť tieto savého intuície. Anjeli, duchovia obdarení vysokou inteligenciou a silou, nerušia prirodzené zákony, ale ich podporujú a rešpektujú, chránia ich, aby ich nik nenarúšal ani zmenil. V obrovských priestoroch tvorstva nie všetko sa udržiava bez zmeny. Ako inak by sme si mohli vysvetliť rozpínavosť galaxií, ktoré sa od seba vzdialujú a ktoré sú také početné a rozmanité, že mnohí predpokladajú, že všetky pochádzajú z jednej počiatočnej atomovej explózie a fenomén hviezd
ktoré nazývame novy a supernovy, hviezdy s takým bledým svetlom, že ani tie najmodernejšie technológie ich nedokážu zachytiť, ktoré sa za niekoľko hodín zmenia na veľmi jasné hviezdy obrovskej veľkosti. Nie je to snáď stvorenie, ktoré prebieha. Naša veda nemôže dať odpovede na tieto problémy kozmológie. Nech si vyhradí pole výskumu, ale nemôže prekročiť jeho hranice a nech si nenamýšľa, že dokáže poprieť vplyv duchov na prírodu. Na druhej strane vplyv anielov na tvorstvo nesmieme považovať za nadbytočný, odvolávajúc sa na všemohúci Boží dohľad nad svojím svetom. Ak Boh znásobuje spoluprácu na vlastnom konaní, nie je to preto, že by nebol schopný sám vykonať svoje ciele, ale skôr preto, že svet sa stane krajším, keď stvorenia majú možnosť spolupracovať s ním. Anieli nie sú stvoritelia, ale správcovia vesmíru. Svätí anieli, strážcovia medzihviezdnych priestorov, o svete astronómov a astronautov, aby z hlbokého priestoru a z priamej skúsenosti nádherného, harmonického poriadku a symetrie, ktoré sú vlastné celému vesmíru, dospeli k poznaniu a k úcte božského tvorcu, ktorý rozosvieva hviezdy na nebi a do našich srdc vlieva lásku. Amen.